Dámy a páni, a dneska som na YouTube nový YouTuber a ako tak chcem natáčať videa. Bol to môj sen natočiť video a dneska sa mi to splnilo. Dneska hráme Fortnite. Sezónu, no nemám moc, no neviem, no, toto nechám tak. No. A sa volám Filip a som začiatník na YouTube, toto je moje prvé video v sezóne. A bol môj veľký sen, môj najväčší sen bol vždy byť youtuberom. Inšpirovali ma pár youtuber, ja, Siriakari a Pokec. Pokec nie až taký dobrý, ale tak. Pomohli mi, nie že mi pomohli spraviť YouTube, ale inšpiroval som sa od nich. Dneska nie až tak moc krásne, ale neviem, či tento skin je taký OG, ale už som ho dostal v Battle Pass, ale neviem skadiaľ. A ide tu veľa typkov, ale ja som tuto nechcel ísť. Takto. Ja mám zbranie a som tu. Nie. Typek. Idem rýchlo pod most. OK. Nemám zbranie. Nič. Ako tam hore sa mám dostať? Nie, nechcem hneď zomrieť. No. Jestli to môžem vyhopnúť. Budem ďalej slide. Urobíte. Možno to tu ani nevyhrám. Ale chcel by som. Ukáž. Tu nemôžem skočiť. Tam dole cipek. Pump. Tak, toto bolo easy. Možno taká myšiel. Ale bol naozaj taký nubík. Nubské zbranie. Ale táto sa mi hodí. OK. Kam by sme mohli ísť? Tuto už je porter. Naozaj to nie je blízko moc. 100 je na level. Keď ste chceli vedieť. Asi by som išiel tu. Aké to je ďalej odo mňa. Toto poznám, tam takto podľa mňa číha. Tak číhal. Vieš, že tak
kto takéto dačo videli, tak to zbúrajte. Lebo kto môže byť úplne v strede a takto číhať zo snipov, alebo že skočí, bude mať dačo, aby mu to neobralo full damage a vám dá hlavičku. No, prečo som povedal full damage? V škole nie som moc dobrý v angline. No. Takže. Hop, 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 hop. Fakt, toto je vybrakované. Spravíme si tu kempy. Toto je iba v ok. OK. Hilnutý docela OK. To sa naučte. Tam dobre na toto skočiť, lebo proste na tomto rozbehnete sa, hop, hop. Proste je to také dobré, je to také fajné. Tak ja sa nenútim robiť, ale doporučujem. No. Takže mám rozhodnuté, kam by som mohol ísť. Iba 34. A nie som taký OG dobrý youtuber. Toto je moje prvé video. Sa zlepšovať, kupovať si lepšie veci, nech bude mať kvalitnejšie videá, urobím si webku, ale teraz budem zahalený. Pochodím do školy. A koľka tak vám nepoviem. Koľka tak vám rozhodne nepoviem. Ani koľko mám rokov. Takedy by som mohol spraviť, že o mne dačo. Ale až keď dáme dačo. 1 like. A odber. Ja dám si srandu, odhalím sa hocikedy. Je to moja vec. Ale teším sa, tak by som mohol spraviť komenty. Moje toto video, zajtra by som mohol urobiť komentárové video. Dneska toto, takedy dnes, alebo neviem kedy toto video vyjde, tak to dám. Vy to takedy uvidíte a toto video bude... Proste budem sa zlepšovať v YouTube. A hovorím, ja som taký dobrý YouTuber. Toto je moje prvé video, čo som kedy natočil. Toto nejde sprint, tak idem skákať. Tuto by som sa rozbehol a skočil. Okay. No. Oh my god. Fialová pampka. No, nie tamto. Tamto je silnejšia, ale keď je fialové, je mnoho silnejšie.
Aha. Ježiš, ja odpadnem. Nie, že by som ešte nemal takýto dobrý ľuď, ale v OG season toto v OG season to sa len tak nevidí. Nie sú tu také balóny. Je tu balón. Hop. Sám už na mapičke ho vidím. Neviem, či vy je tu mapičku. A mám iba 1 kill. Tamto vymáže. Dobre. Myslím, že mám docela veľa materiálu. Hop. Wow. Tak toto dnešná hra bude asi vyhratá. Nemyslíte? Fialová pampka, minigun. Čo si ešte prijať? Nie je tu ešte tak. Nie, toto bol jeden. Hej. Toto minigun sa v tejto iba s... On máš brutálnu, ale že brutálne malú šancu to mať z čestky. Tu som videl videjka, ktoré to padli z prvej čestky, iba doletel tam čestka a minigun. Šanca na to malá. 1,1. To taká malá proste. A keby ste chceli také fakty o mne, mohli by ste dať veľa lajčikov. No tak je to na vás. Vás nesúdim. Reparizácia coc. Nikia, no ukáž. Nikia, to sú také profi skiny. No, profi skiny to aj boli. Ale už doprofikoval. Chápete? Doprofikoval. Toto druhu Epic. Koľko bude mať Epic? Toto vyhodím. A tuto. Toto videjko je ináč. Dobre. A s tou pumpkou som ešte nikomu nezabil. A hlavne tamto sú... No keď som hral dakedy s kamartom, som ešte nebol youtuber. A tak budú vychádzať dakedy videa. Ja by som si chcel dať každé video jeden deň. Jedno video jeden deň. Druhé video druhý deň. To by išlo. No. A tí inšpirovaní youtuberi, ja bol Asimister, Syriakari, Bouchal. Ja keď som Bouchala počul od bratra. No, nie od brata, ale od sesternice. Že to je dobrý youtuber, keď si ho pozriem. Pozrel som si. Nebolo to najhoršie. Tak kto ho má rád. Tak dobrú tvorbu má. Ale mňa neprekoná. No. Tam sa... Ale potrebovalo by to už aj snipu. Toto by som sa... Hugyug. Alebo ako sa to volá? Hugyug. Jungle dačo. Hugyug. Divné. V OG season sa toto nevidí max. Metky, tarérky. A občas
Blue Rare. Neviem, čo to je 2x rare. Tuto si pamätám. S kamarátom sme hrali. Wow. Ja tu dvihnem kameru. A co existuje zlatý minigun? No nič. Tam to naspäť do držiaku. Nechcem už hrať oči sezónu. Toto je také, neviem, možno si to ešte dnes zmením. No. Ako to povedať? 3 tuto. Climb. Aj keď Lego Fortnite nehrám. Tak každé video jeden deň. A tuto Fortnite bolo moje prvé video. A stále nekončí. Utočím 15 minút asi. No. Prepačte. Mohli by sme si zahrať Battle Royale. Alebo toto. For you. Dáme asi rank... Nie. Či nie OG. Ale Royalko. Takže Royal. Battle Royale. Alebo Coca-Cola Royal. 700 V-Bucksov. A šetrím si na tenhle ten skin. No. Ne. A tam ten. Pozvám ho takedy inokedy ukážem. Naše školské veci. A to je než zvolno. No. A toto bude moje prvé video na YouTube. Bro, come on here. Je toto. No to je hrozné. To come on here. No, shoes one, shoe back machine. No. A keby ste chceli, nech toto. Nech si čo najskôr kúpim new skin. Tak mi dajte odbev a like. Proste tým, čím viac bude mať lajkov, tým viac budem lepší. Verte? Ja len si srandu. OK. OG season. Prečo tam museli dať minigun? Naozaj. Na vlaku. Vlk. A tak. Pôjdeme. Crime City. Tam to bude najlepšie. No okej, ideme. Mortal Kombat. Ak ste chceli niekedy natočiť Mortal Kombat, tak mi dajte like. Aj keď hovorím jak mráre Grécko. Prečo sa mi to seká? Ja na konzole. Či na výkonnom PC.
OK. Toto som vám nemal hovoriť, to sa napojte vykradnúť. Ja si srandu, ale naozaj, nevykradnúť, ale... Zobrať motorku alebo auto. Motorka sa rýchlejšie vybije auto. A idem do kríme si tam. Mám na to určené zbranie. Ja sa myslím. Tam tú rýchlu a toto mám s autami robiť. Tak tamto tučnúčke autičko nebereme. Ja robím si srandu, ideme do šopanku. No nič, toto potrebuje rozbeh. Nie. OK. Potrebujem tam ísť. Teraz. Dobre. Nie, pôjdem tak kde inokedy. Nie tak kde inokedy, ale tak kde inde. Na inú stranu. Upozornenie. Proste, prepáčte za to prasa. OK, som tu. Rainbow. I just skinks. No. Yes? Ja, no. Dvakrát? Som dala si ešte raz. Som iba 8. Tak tam ešte. Nie. Som si to ešte pozrieť. Yes, toto som hľadal. Teraz všetkých zabijem. Takto si je u nás. Epic legendary. OK. Prepačte. Lenže som to video páči, aj keď som toto spravila. Robím si srandu, no nič. Ako tak takí youtuberi sa hanbili ešte vyslovovať, keď ešte ako keby začínali, ale ja sa toho moc nebojím. Bol to môj sen, skúšal som si to tak, akože štrbárs. Ktorý deň, dámy a páni, a dneska tu máme 18. diel Balanced. Áno, takedy som hral Balanced. A tak by sme si mohli aj za čo iné Ježiš, s touto zbraňou ako zabiť. To je hrôza čistá. OK. Ja ani to tu.
Išiel tadiaľto. Prečo to tam nevybrávalo? OK. Wow, baseballka. To je lepšie. A to tam potrebuje. Toto je až tak silné. Aj tak to idem vypiť. Ole bro, ole. I just can't over me, bro. Don't forget to know me. I just make queen. No len se pojdi po kakánku. Druhý pokakánek. Pokakánku, hello. Ty pokakánci sú takí složití. OK. Tu takto ukážem. Toto by pre videjko mohlo byť všetko. A nech sa vám darí a môj level je dosť veľký. No, toto je z videa všetko a majte sa.